Igor Matovič bez vedomia ministra zahraničia a bez poverenia vlády vycestoval do Moskvy obhajovať Sputnik. Kritikom odkázal, že sú idioti a nech si buchnú šampanské. Po návrate vyhlásil, že Rusi chcú vakcíny naspäť, ale vďaka nemu teda máme stále otvorené dvere. No a napokon Matovič v Budapešti vybavil, že Sputnik budú testovať Maďari, pričom mu pomáhal poslanec za Oľano Dimeši, dobre to asi, že? A tvrdé je Dimeši. Ten vyhlásil, že predpokladom úspechu tohto rokovania bola neúčasť slovenskej diplomacie, voči čomu sa zase ohradil minister zahraničia Korčok. Významní slovenskí diplomati vydali spoločné stanovisko, v ktorom Matovičové eskapády považujú za ponižujúce poškodenie obrazu a povesti Slovenska v zahraničí. Toľko toho, že už teraz... No áno, ale politik, čo má takéto nápady, ako si tu čítala, potrebuje pohotovú manželku. A, ja, tak, ale aj tam je to ťažké, pretože takýto typ je tak tvrdohlavý, že ani tú manželku neposluchne. Moja kamarátka mala takéhoto, presne takéhoto istého muža, ktorý chodil na rôzne stretnutia, schôdze a tak, a vždy dostal nejaký šialený nápad. A keď mu tí spolu sediaci ten nápad neodobrili, tak im surovo vždy vynadal. No a manželka mu chcela zabrániť, aby nešiel na to stretnutie, tak vyriešila tak, že mu do všetkých topánok naliala vodu. A on teraz nemohol odísť. Toto by mohla aj ona urobiť. Nevedel plávať? Nemohol odísť. Takže ona, a ja som jej hovorila, no a potom čo urobil, keď teda mal vodu v topánkach? Poznáš takých ľudí, no sú tvrdohlaví, odišiel tam bosy. Ale to je pravda, takže... že táto, on má takú tvrdohlavosť, že za každú cenu, nie? Ja mám kamaráta, takto vám poviem. Keby som povedala otvorene, čo si myslím o tom o Igorovi Matovičovi, povedz. Tak by som asi tu skončila, možno aj relácia a tak ďalej. To je jedno, ale dá sa to povedať aj kultivovane. A to chcem povedať, že mám kamaráta, ktorý kreslí aj karikatúry do takých časopisov humoristických, alebo proste, kde sa dohodne. Je z Banskej Bystrice a poslal mi teda takú karikatúru, ktorú nakreslil čerstvu na tieto veci, že žena taká mladá, utrápená, plače a má pred sebou vúdu bábiku a pícha do nej špendlíkom a tá vúdu bábika má akože Matovičovú tvár a ona taká uplakaná, zúfala do nej pícha, ale za ňou stojí Igor Matovič, a taký spokojný, taký láskavý a drží jej tak ruku na pleci a hovorí, nedá sa nič robiť, milá moja, nestíham, nemám na lásku čas. To znamená, že on, keby čokoľvek sa s ním dialo, on aj tak bude to brať tak, že dobre robí. Ale vieš, je škoda, že Rusi chcú ten Sputnik naspäť, hej, no. Že nechcú naspäť aj Matoviča, lebo to by možno pomohlo veľa, veľa ľuďom. A mne sa tam ešte páči to, že on teraz zase na tlačovkách nikdy nebol minister zahraničia, neviem, na týchto vždy bol premiér a minister zdravotníctva. Teraz je tam on stále vysvetľuje o tom, že čo ako by sme mali robiť, takže úplne jedno, akú má funkciu, podľa mňa on tam stále bude. Ale áno, viete, populistický politik nie je nič zvláštne. Nakoniec Američania mali donedávna takého prezidenta. Áno. A Matovič je populista. A pre takého politika najväčší trest je, keď sa o ňom prestane hovoriť. Takže doteraz sme ho netrestali veľmi. No ale mne sa ešte, no presne, že populista, lebo on vybavil v Moskve, on vybavil v Budapešti. No, jedného takého, on sme tu už mali, neviem, či si pamätáte, hej, na takého jedného. Ale tam je ešte také, že pekné sú tam také veci naozaj, že s tým Sputnikom a s týmito vecami, a teda, že Maďari budú testovať, ten náš Sputnik, budú testovať Maďari. Zase nám vidíš niečo, Maďari ukradli, už nám ukradli, Rubikovú kocku nám už ukradli, to vieš, lebo Rubikovú kocku som vymyslel ja. Len som to nikomu nepovedal, tak potom to vyslal ten Maďar, vieš? A teraz zase aj toto nám ukradli. No. Ale tak nech testujú Maďari, nie? Testujú, no, tak... Na Maďarov. Ja k tomu to keď sa nevia... Keď ich to baví.